Ale neviem, kde je Silver, by the way. Oh no. Počkej. Sa to zlakol. Čo to je? Dobre. Dobre. What the f... Poď, poď, poď! Nie, toto... Ale vidíte, že tu mám ďalší fragment, fragment 300 a 400 metrov. Oh, what the fuck is... Ah! Čo to je? Čo to? Čaute, čaute, nazdar, nazdar. V tomto videu si ideme zahrať znova Subnautiku 2 a od posledného som veľmi pokročil, od posledného dielu, lebo som to veľmi hral, mimo kameru, veľmi. Môžete vidieť, že sa to troška až prehnal. Vidíte, že tu mám, prečo tu nemám, vidíte, tu mám druhý bioreaktor, tu je jeden bioreaktor, tu je druhý a vidíte, že proste som sa urobil nejakú maličkú basku, hej, proste som to poriadne, a vytvoril som sa aj toto. Proste som to poriadne, akože, poriadne som si to ako vyupgradeoval, hej, tú basku. No ma to strašne, ale že strašne bavilo. A ešte som si dal toto, že keď pôjdeme tu takto, áno, dostal som aj tento, keď pôjdeme tu takto, tak tu bude tak, kde, tak tam nižšie, keď pôjdeme, lebo keď tam nižšie, keď pôjdem na mojom tatpole, tak tam je taký, lebo tam je 250 metrov rekord, viete, a ja proste chcem ísť ťažiť nižšie, tak proste si tam, že na tomto pôjdem na 250 a tam som dal, že dive elevator, takže ten dive elevator ma dá ešte nižšie, ako toto môže ísť. Jo. A sú tu ešte také bugy, hej, proste aj toto som si dal ešte, jo, takže máme to veľa a ja mám dneska taký plán, čo mám spraviť. Ja by som chcel ísť do Alien Ruins, to je môj starý tatpol, ktorý som tam opustil, lebo som proste skapal, nemal som žradlo. Tam je môj Alien Ruins a do toho by som išiel rád. Do toho by som rád išiel. A keď tam, lebo som získal aj získal som aj tatpol Depth Module, ale na to, aby som to mohol vykraftiť, ešte zase Enable Glass. Na to, aby som to mohol vykraftiť, tak potrebujem Celestine. A neviem, čo je Celestine, ale pochybujem, že určite to bude tam, lebo proste tam som to aj získal. Ale ešte sa potrebujem zistiť, čo je Enable Glass, lebo to fakt netuším, čo je. Glass a Enable Glass. Čo to je? Hádam to nájdeme. Hádam. Ale najprv by som šiel po ten Celestine, lebo to hádam bude určite najťažšie. Mám pocit, že by som mohol bioreaktor vypnúť, lebo mi to strašne veľa žere. No, dobre, už solárne panely idú, klačnú. Môžeme na to. Máme všetko na stovke a dal som sa aj tento chasis, tak sa to volá, neviem, ako sa vyslovuje. A je to strašne dobrá vec, ale je strašne dobrá vec. No takže dúfam, že áno, už som si aj získal dokonca proti ako heat tolerance digestive, hej. Takže môžem ísť aj do týchto takých vysokých teplot a nič sa mi nestane. Ak chcete tutoriály ako získať ako získať Wakemakers fragment, Tatpol fragments a Ray Chassis fragment, všetko, tak napíšte do komentárov a na všetko spravím, na všetko. Len som počul, že tu má byť niečo také obrovská príšera a toho sa fakt, že bojím, takže radšej to vezmem, ja viem, že som srač, za 10 lajkov to prejdem po strede a nízko, ale za 10 až. A teraz zatiaľ idem takto, lebo som si strašne vysvetliť, to čo? Prosím, poďte späť. Aspoň to počul, neviem, či to je pravda, ale nechcem zistiť, či to je pravda, ale nie. Fakt, že nechcem. Počkaj, neviem, či to je ešte pravda aj. Netuším.
Tak to aj vidno, ako sa to prepína. To bájam. Wow. Hej, tomto bájom by mi to mal byť. Nevidím, že... Fú, tu mám taký bug. Nevidím si, asi tu nič není, ale... Preto tu idem aj tak hore, lebo som fakt posratý. A inak, počul som, že tu jedna prísera, sa mi zdá, že kolektor veľa tak sa to volá, tá prísera, ona má, že normálne Adaptive AI, to znamená, že proste sa to naučí vaše stratégie a takže on sa naučí vaše stratégie, aby vedel, ako to má potom loviť. Fú, ale je to hnusné, sa to necítim sa to moc aj, radšej idem. Čo tu je? Zdal sa mi to, alebo som niečo... To je scary. Čo je toto? Počuli ste to? Čo je toto? To som ísť? No. Ale to... Počkať. Proč to nemám na Epic? Daj to na Epic, more. Nebudem hrať na high. Ale toto je pekné, nechcem povedať. To je fakt, že pekné. Hop. Naspäť do toho. Tam sme dole už. Hej, ale neviem ako vy, ale neviem, čo mám ísť. Čo toto je vypadá zaujímavé. Ale ešte nevysledová baterky tu dosť. We're chilling, boys. To je za boostre. To je nice. Neviem ani kde idem, ale som proste tu. Taký kvart by sa išiel, konec som klamada kvart. Mám Sonic, ale... Čo to je? Celestine! Yes sir! My máme to, kámo. Máme Celestine. Ale ešte ich potrebujem troška. To je ďalší. Ľudia, už viete, kde máte ísť, ak chcete. A tu. Yes sir! Ja už keď som tu, tak rovno si ho pozbieram, tak rovno si ho zoberiem oveľa viacej, ako by som mal. Lebo... Fú, to je scary, ale je to hnusné, no, je to hnusné, tak si to som mravky. Neviem, čo nebude ešte? Čo to je? Čo to? On dáva damage, ok, chill out, my bad, bro. My bad. Jo, ale co tam chcem dostať? Tu je ďalší. Ja sa tam potrebujem strašne dostať. Ok, toto by zatiaľ... Ja, on potom... Prečo potom strieľa? Kde je môj... Tatbol? Haló? Dobre, fú. Ja mám 5 Celestine, to nám bude stačiť, napijem sa, no. Nice. Môžeme ísť naspäť, ale prečo mám taký poničený? Opravdu. Bro, on toto strieľa! Ale no. OK, I'm gone. Máme, čo sme chceli? Nemáme, čo sme chceli. Lebo ja
ešte stále neviem, čo je... Ja že stále neviem, čo je toto. Enamel glass. To... Bro, ok, ja musím ísť hore, lebo ma zabije tu. Není to toto? Počkaj, to je ono. Asi to je ono? Je to ono, alebo... Neviem teraz, ale zoberám ho preto tu viac, ak to je ono. Uvidíme, či to je ono. Pozri, počkaj, blueprints. Glass. Enamel glass, tak kde není. Jo, ale no! Chill out! Čo to je? Čo je toto? Môže mi to niekto vysvetliť? Tu sa dá ísť? Môžem tam ísť? Poď tam? Prečo tam nemôžem ísť? Ale... Čakaj, to som niečo videl. Ukáž, čo tu je... No tak môjim skenerom. Rosetta Stone? What? To je vchod? Ja to je schod. No. The architect symbols known from 4546B and an unknown writing system designating alien language Axum Radial A. Translation underway. Locate examples of Axum language to test and improve translation. Ne. To by sa nešlo. Power storage. Nie, okej, tam idem, počkaj, ale ja si potrebujem vyprázdniť, potrebujem si thermoplant. What is this? Je tam... to je také zbytočné, ale ja to potrebujem proste zobrať. Ja tam proste, no, môžem, prečo to nemôžem, no. Ale čo tu, nice, čo toto? Ok, máme asi, máme všetko, čo sme chceli asi, I guess. OK. Mám pocit, že môžeme ísť naspäť do svojej bejsky. Ale mám iba 50 FPS, sa mi nepáči, ja vám to znižím na high aspoň. Aby boli lepšie FPS na videjku. Ospravedlňujem sa, ale ja nemám takú dobrú kartu. Iba 5060. Ešte predtým opravím ju. Predtým to opravím. No tak. Nice. Ale teraz to žere veľa elektriky, asi keď to tvrdé nabíjači. No, dobre, takže to žere veľa elektriky, som zistil. Tam takto. Dal by som túto baterku... No tak. Haló. Aha, ja nemám priestor. Počkaj, teraz vlastne zistíme, či to je ono. Prosím. Yes! Tak teraz iba glass. A to môžem. Máme to? Ľudia, my to máme. Máme enamel glass dvakrát. System chip. Ja nemám kvarc. Ja nemám asi kvarčo. Ne. Jo, ja nemám kvarc. Nemám kvarc. Ale to... Čakaj, ja mám toto. 3 si vyberiem, mám 3 potrebujem. To tam dám. Mám kvarc tiež potrebujem, sol dám zem. Ok, jednu baterku dám sem, si nehám. Teraz by sa to dalo robiť, nice. Jednu baterku. Keď to bije, počkaj, disabled.
Nie, nebyl, teraz. Teraz nabiel, čo? Jest, dobre. Takže teraz by sme... Čo to chcel robiť? Čo to chcel robiť? System chip, wiring key, OK, tak počkaj. A čo potrebujem na wiring key? Silver a copper. OK, nice, máme copper. Copper, silver. Silver, sa mi zdá, že silver by sme mali mať. Nie, no, silver. The Noetic advisor has transmitted an alert. OK. Return to the life pod at your convenience. Ja nemám super. No, ja tak ideme túto misiu na to spraviť a možno cestou tam, tak si to rovno aj oni. Tak si rovno aj zoberiem. Survival specialist. Partial voice data retrieved. They are crawling directly on me, all over me. They have many limbs and complex mouth parts. It is pitch dark, but I can hear their clattering, the snap of their claws. As a survivalist, ISO could be a model for your work. He shares your interests: foraging, wildlife, self-defense, physical improvement, occasionally speaking to people who aren't there. Signal location uploaded to PDA. To si zo mňa robíš... To si robíš srandu. OK, poďme najprv po ten silver. Ja som si tu dal už takú kejvu a toto ma stále hitne. Tu je stále titanium a copper, ale neviem, či to bude aj teraz. Ak nie, tak ma zabíte, ale ne. To sa mi zdá, že neviem, či to bude copper, ale mal by byť. Aspoň sa mi zdá. Takže silver tu asi nebude. Aspoň mám taký pocit, lebo tu nikde nevidím, ale copper tu je, keď to berem. Nie, toto, ale vidíte, tu mám ďalší fragment, 300 až 400 metrov, neviem. Oh, what the fuck is... Ah! Oh, no. Kde to je? Ok, niekde idem, ja niekde preč. Tu nebude nejaký silver, no tak musí byť nejaký silver, nie? Ale je to veľa let, ale ja mám ledu docela dosť, takže ja to nepotrebujem. Hej, kde je silver? Oh, nie, to je kvarc. Tu je veľa kvarcu, ale... Veľa ledu, kvarcu, všetkého, ale... Prečo tu je všetko, ale... Led... Ježiš, koľko tu je toho ledu, kámo. Je to celá scary, ale tak... Hádate, čo stále nevidie Silveroidovi. Oh no! Počkej. Sa to zlakol. Čo to je? Dobre. Dobre. What the f... Poď! What the fuck is that?
Oh na! Oh na! Fú, ja som horálky. Fú, ja to stále počujem. Ja neverím. Neverím. Ja mám silver. Ja mám silver. Ja sa nazbieram veľa. Mne to jedno. Ja sa nazbieram veľa. Dajte mi všetky silver, čo tu... Okej, nevadí. Dobre, už aspoň viem ísť. Takže počkaj, toto sa volá Camp 1, takže Camp 1, okej, nice. Okej, to dajem. Yes, sir! Môžeme konečne vykraftiť. Nie, nemôžeme, počkaj, čo ešte tam potrebujem, počkaj. Dole. Okej, kde začne byť ten, okej, tu. System chip, to je žak, jo. Quartz. Takže, ja ešte potrebujem kvarc. Ja som ho toľkokrát videl. Mne sa to nestá sa znova ísť tam. Ok, nepotrebujem. Tu je nejaký kvarc. A potrebujem dropnúť niečo. Dropneme si... Čo to je? What the fuck? Nie, on to zničí. Môžeš ísť preč? What the f... Au! Ideš? Poď. Veď je tu jo! Dobre, prepad, my bad. Koľko ich tu asi je? Tak čo dropneme? Dropneme titanium, mám titanium veľa. Titanium dropnem. Myslím si toto. By sme mohli aspoň niečo. Yes, ok, máme na to. Konečne môžeme ísť do svojej bejsky. Ježiš, konečne. Ok, teba a... Zapnú teraz teba. Ok, nie, to nedá energie. Konečne môžem... Nej, dobre. Wirinky. System chip, finally. No teraz, že to môžem... Ako môžem vytvoriť teraz? Samozrejme, na to niečo potrebujem, no? To nemôžem tak vykraftiť, či môžem? Jak to môžem vykraftiť? Počkaj, čo? Nepotrebujem náhodou na to, že niečo také ako... What? Aha, dobre. Ja som dobre slepý. Dáme to semko takto. Ježiš.
Tu máme to, ukáž, čo tu môžeme teraz? Yes, sir. Bum, máme to tu. Máme to tunák. Ale teraz jak to mám vložiť? Mám to už v seba? Yes. No to som vedavý, počkaj, ale kde si to teda môžem vložiť ako? Kde zdávajú teraz upgrady? Welcome aboard. Aha. Koľko to pôjde? 450 metrov! Yes! Ok, nice. Dobre, chod naspäť už. 450 metrov je dosť dobré. To ešte môžem vykraftiť. Ale zatiaľ iba tieto dve, ok. Ty Silver si idem už konečne odložiť. Ja ma tak si berem, počkej. Tak. Tak. Okej. OK, mám pocit, že z tohto videa to bolo všetko a ak by sa vám takéto videá budú páčiť, tak nezabudnite dať like, odber, zvonček a koment a zatiaľ čus!